Volám sa Patrik Lampár, som žiakom 4. KMK. Tento rok momentálne maturujeme a pripravujeme tu nádherný biely fazulový prívarok a ako prílohačku pôjdu mesové guľky, ktoré ešte sa pôjdu robiť a budú ešte komu nejaký chlebíček. Polievku máme kapustovú, takzvanú šajtla. Dneska som pripravil ako predjedlo zemplínsky šalát s mariklou, to je vlastne taká pláska z múky, a ako polievku hubovú mačanku. To je typická pre východ, pretože som si vybral región Zemplín, taká kyslahubová polievka hustejšia a ako hlavné jedlo som si pripravil kyselného divého zajaca s kalerampovými haluškami na zeleninke a mušník je tiež typický pre východ, sú to, oni to na východe volajú, že bobanky s makom, ale vlastne u nás sú také, u nás to voláme opekance, je to vlastne pečené kyslé cez také guličky, namočené potom v sladkom mlieku, obalované z maku a s kyslou smotanou a čočoretka. Milé Turgau je víno, ktoré je vlastne také severnejšie. V dnešných dobách sa už testuje aj v Rakúsku. Ja by som povedala tak, toto máš super,